Slováci, Češi, dokedy budeme toto znášať? Môj život stojí 1 000 eur na deň. Tuto mladý Lukáš bojuje s ťažkou chorobou, existujú na to drahé lieky, ale pomôže mu to. Je tam veľká nádej. Prečo mu to štát nezaplatí? Prečo Fico ešte nedodržal sľub a nespraví jednu štátnu zdravotnú poisťovňu a tie ostatné úžernické poisťovne okamžite zruší a nech vrátia späť tie zisky, čo je nemorálne, protiústavné, aby si voľaká poisťovňa robila zisky na ľudskom zdraví. To my všetci sa skladáme, každý mesiac platíme do poisťovne, aby sme mali na lieky, na zdravie. A takisto nemôžu sa kupovať stíhačky, zbrane alebo úplne nezmyselné veci. Nemôže sa radšej opraviť cesta, než dať to chlapcovi na lieky. Keď budú mať všetci ľudia zaplatené operácie, lieky, čo im zachraňujú život, potom sa môžu robiť iné veci. Toto je priorita. Zdravie je na prvom mieste. Každý normálny človek to vie, len politici to nevedia. Keby hociakého politika bol chorý takýto syn, alebo hoci kto z člena rodiny, tak určite by nedali peniaze na stíhačky a podobné veci, ale radšej by si zachránili život svojho člena rodiny. A takisto oni musia myslieť proste na nás. Všetci sme jedna rodina a nemôžu sa robiť rozdiely. Nemôže sa stať, aby neboli na lieky. Proste to je prvoradé. Toto treba rýchlo pochopiť a zmeniť.